Niektoré informácie, ktoré som plánoval povedať, tak už boli spomenuté, takže úvod zrýchlim. V podstate len chcem pripomenúť nejaké titulky z novín, ktoré sa objavili hneď po kalamite. Apokalypsa zrazila Tatry na kolená, spúšť, pri ktorej plakalo celé Slovensko a tretí deň, ktorý zmenil Tatry. V tom období som teda plne súhlasil hlavne s tými prvými dvomi titulkami. V súčasnosti to chápem skôr z hľadiska tej tretej titulky, pretože ono všetko zlé je na niečo dobré. Ako povedal kolega Zubrík, komu niet rady, tomu niet pomoci. Ja poviem to trošku tak sarkasticky, že všetko zlé je na niečo dobré. Spomeniem to neskôr. No a už bola ukázaná aj podobná mapa, že ako vyzerali tie následky vetrovej kalamity z roku 2004. Bolo to pásmo poškodené v dĺžke zhruba 30 km, šírke rôznej, ale v priemere nejakých 5-6 kilometrov. A taktiež už bolo povedané ohľadne tých charakteristík vetra, že išlo o tatranskú búru, ktorá sa opakovane opakuje a prináša nám tieto problémy pre lesy v Tatrách. Treba si uvedomiť, že vlastne kalamita vetrová vzniká kombináciou dvoch faktorov. Je to teda ten škodlivý činiteľ, ktorý pôsobí na lesný porast a je to ten objekt, teda lesný porast alebo komplex lesných porastov, ktorý má také charakteristiky, že nedokáže odolať tomu náporu vetra a to sa stalo teda v tom roku 2004 a neskôr 2014. Čiže tie zásoby už boli vysoké, veľká nadzemná biomasa, do ktorého sa vietor môže oprieť a keď je vysoký podiel smreka, ktorý nie je dostatočne stabilný proti takémuto pôsobeniu, tak nič iné sa nemohlo udiať. Ja som si tieto fotografie pripravoval, aby som teda nejakým spôsobom zdramatizoval ten pohľad na tú situáciu, ktorá sa stala v tom období. Avšak už bol tu prezentovaný film, aj nejaké ďalšie obrázky, takže už vás neprekvapím, ale vyzeralo to veľmi zle a v podstate lesníci, ale aj milovníci Tatier boli z tohto zúfalí. Avšak poviem ešte, čo som spomenul, tú ľudovú múdrosť, že všetko zlé je na niečo dobré. Bolo to možno dobré z toho dôvodu, že možno si pamätáte, tie hotely v Tatrách boli vo veľmi zlom stave, schované v tých lesných porastoch a v podstate ako ich kalamita odhalila, tak tí vlastníci začali si tie hotelíky skrášľovať, rekonštruovať a tak ďalej. A druhé pozitívum je, že boli tu staré smrekové porasty a vy ako turisti ste išli po nejakej ceste, či už Slobody alebo ďalších a na Tatry ste nevideli a teraz krásny výhľad máte, takže som trošku sarkastický. Chcem pripomenúť jeden článok, ktorý sme publikovali zhruba 10 rokov po vetrovej kalamite, kde sme tam ukázali, ako nielen vetrová kalamita, ale aj tie následky ďalšie, podkôrnych hmyz ničil naše lesy v Tatrách. Urobili sme nejakú takú priestorovú a časovú analýzu, ako sa šíril podkôrny hmyz vlastne z tých čiernych škvrn do priestoru v roku 2005 až 2009 a vidíte v jednotlivých rokoch, ako tá podkôrníková kalamita postupovala veľmi dynamickým tempom, čiže tie následky boli obrovské. V roku 2016 som sa spojil s kolegom Šebeňom v tom smere, že tu existovala nejaká výskumná sieť, alebo teda sieť výskumných ploch, na ktorých sa už predtým, než ja som sa teda tohto zúčastnil, robil výskum stavu lesa po tej vetrovej kalamite. Vidíte časť tejto siete výskumných ploch, ktorá je teda, tie body sú 1x1 km od seba a bolo ich 80 a v podstate v roku 2010 ako keby sa ten výskum zastavil. Čo ja som kolegovi povedal, že je veľká škoda, pretože existujú výskumné plochy, je tam dačo namerané, tak sme sa rozhodli, že skúsime v tomto výskume pokračovať a teda merania, ktoré vám budem prezentovať, sú z roku 2007, 10, 16, 19. V 22. roku už nám vlastne došli financie, nevedeli sme to zabezpečiť finančne, ako sme to látali z výskumných projektov, takže urobili sme aj v 22. roku nejaké meranie a tieto vám nebudem prezentovať, pretože to je z užšieho výberu tých výskumných ploch. Niečo vám povie zajtra Vlado Šebeň z tých výsledkov z 22. roku.
Tu je len na ukážku, ako to vyzeralo teda na jar 2005. Kolegovia v 2007 chodili po týchto kalamitných plochách. Niekde to už bolo, pravda, že spracované, tá hmota, niekde nie, čiže ten pohyb na tých územiach, kde nebolo spracované drevo, tak bol veľmi náročný. Fotka je druhá vpravo z roku 2019, kde ten pohyb stále bol náročný, ale už sa dalo pohybovať, pretože tie konáre boli z časti rozložené, tá ležanina už bola blízko zemi, takže sa tam lepšie dalo pohybovať. S tým, že teda stalo sa aj to, že som vstúpil na nejaký kmeň, ktorý sa zdal, že ešte pomerne pevný a podobne sa to preborilo a zmizol som pod tou ležaninou, takže bolo to dosť také otrocké vykonávať tento zber údajov. No a teda mali sme 80 výskumných ploch, my sme ich rozdelili na dve skupiny, do 900 a nad 900 metrov, aby sme mali aj nejaký priestorový aspekt, aké sú rozdiely v tých nadmorských výškach. No a každá tá plocha vlastne vyzerala takto, že mala 4 satelitné plochy s polomerom 3 metre, fixované boli kovovou rúrkou, ktorá bola zabitá do pôdy. Mnohí, a ja sám som na začiatku neveril, že dokážeme tie miesta nájsť, pretože išlo len o tú kovovú rúrku niekde. Keď ste sa pozreli na tej kalamitnej ploche, tak sa mi to zdalo priam nemožné. A tu musím pochváliť kolegu Šebeňa, čo vlastne pomocou týchto jednoduchých pomôcek nejakého GPS-ka, potom fotografií, ktoré mal na tablete z nejakých scén, z tých jednotlivých lokalít, plus detektora kovov, kde sme dohľadávali teda ten kolik, tak sa nám podarilo nájsť všetkých 80 ploch a vykonať merania opakované. Počítali sme počet stromov na tých satelitných plochách, určovali sme drevinu, merali výšku, hrúbku a zaznamenali sme aj poškodenie, najčastejšie išlo o poškodenie zverov. Tu sú výsledky z našich šetrení, nejaké základné charakteristiky porastové v tých jednotlivých rokoch 2007, 10, 16 a 19. Grafy sú rozdelené teda pre tie lokality do 900 metrov a na 900 metrov a ide tu o hustotu porastu v tisíckach kusov na hektár. Takže vidíme, že v tých nižších polohách počet stromov v roku 2007 bol zhruba skoro 4-krát vyšší, väčšia hustota ako v tých vyšších polohách. Avšak ten trend s časom bol taký, že počet stromov v dôsledku kompetičných vzťahov, ale aj neskôr v dôsledku určitých zásahov výchovných klesal. Iná situácia bola v tých vyšších nadmorských výškach, kde teda počet stromov bol nižší, menšia kompetícia, či už vnútro alebo medzidruhová a v podstate počet stromov alebo hustota porastov sa nejak výrazne za sledované obdobie nezmenila. Ďalej tu máme počet druhov, znova v tej rovnakej konštelácii ako predošlý graf. No a tu vidíme, že tá biodiverzita, keď to tak nazveme, tak bola výrazne vyššia v tých nižších nadmorských výškach, čiže do 900 metrov ako vo vyšších nadmorských výškach. S tým, že najväčší rozdiel bol na začiatku v roku 2007, postupne ako keby dobiehali v biodiverzite lesné porasty vo vyšších nadmorských výškach, tie, čo boli v nadmorských výškach nižších. Ešte tie úsečky sú nejaké stredné chyby, ktoré v podstate, keď sa prekrývajú, tak nejde o štatisticky významný rozdiel, keď sa neprekrývajú, tak ide o štatistický rozdiel, čiže aj z toho vedeckého hľadiska tá interpretácia rozdielov je už potom možná. No a ďalej máme zásobu uhlíka v biomase v tonách na hektár. Viete, že obsah uhlíka v biomase drevín je zhruba 50%, čiže keby ste to vynásobili dvomi, tak máte biomasu tých mladých lesných porastov na hektár. No, tento výpočet sme mohli urobiť vďaka tomu, že sme v predošlých rokoch s kolegom Pajtíkom a Šebeňom vytvárali nejaké alometrické vzťahy, čiže modely matematické, kde na základe hrúbky a výšky stromu vieme vypočítať celkovú stromovú biomasu. Čiže sme uplatnili kombináciu meraní v teréne plus naše alometrické vzťahy a vyšli nám takéto zásoby uhlíka v biomase. Vidíme, že v tom roku 2007 zase máme tie dva paneláčiky, teda do 900 a na 900 metrov. V nižších nadmorských výškach tie tmavé paneláčiky. Na začiatku bola tá zásoba uhlíka x-krát väčšia, neviem, možno že 7-krát väčšia ako v tých vyšších nadmorských výškach.
Vidíme tu nárast tej zásoby biomasy alebo uhlíka počas sledovaného obdobia a taktiež vidíme, že v podstate tie porasty vo vyšších nadmorských výškach ako keby doháňali so zásobou biomasy alebo uhlíka tie porasty, ktoré boli v nižších nadmorských výškach. A zaujímavé sú aj výsledky, čo sa týka drevinového zloženia. Znova to máme delené do dvoch tých pásiem nadmorských výšok. Vľavo je do 900 metrov, vpravo nad 900 metrov a ukazujem tu podiel drevín v percentách z počtu stromov. Toto je báza počet stromov a máme teda rôzne farby, smrek zelená, borovica je tá ružová, smrekovec žltá, ostatné ihličnaté čierna, máme brezu, šedá farba, máme jarabinu, tá nejaká bordová, vrbu rakitovú, to je tá, neviem aká farba, nedošedá a ostatné listnaté modrá farba. Čiže toto sú údaje, čo sa, nebudem to opisovať už viac, lebo o chvíľu vám ukážem podobný obrázok, ktorý si myslím, že je relevantnejší, pretože tu prvé bolo vyjadrenie z počtu stromov a to nám veľa nehovorí, pretože jeden veľký strom, alebo povedzme, že 5-metrový, ja neviem, jarabina mohla byť jedna 5-metrová, okolo nej 10 smrekov, ktoré boli výšky 1 meter a ten podiel je teda zavádzajúci, pretože dôležitý je veľkosť stromu, pretože do budúcnosti v podstate tie malé stromy odumrú v dôsledku kompetície a väčšie ostanú. Takže oveľa lepšia informácia je, keď hovoríme o nejakej zásobe biomasy a podiele drevín na tejto zásobe. Čiže znova máme ľavá strana porasty do 900 metrov, na pravej strane porasty nad 900 metrov a znova tie dreviny, ktoré som už uvádzal. Čiže keď sa pozrieme porasty nižších nadmorských výšok, dominoval tam hlavne smrek, zelená farba, ktorý však v tom časovom období od 2007 do 2019 postupne strácal teda na zásobe v podiele. Významná drevina, alebo drevina, ktorá sa významne podielala na zásobe, bola breza, to je tá šedá farba a vidíme, že postupne sa jej podiel zvyšoval na zásobe v tom sledovanom období. Keď sa pozrie na tú stranu, čiže porasty nad 900 metrov, tak situácia bola o niečo odlišná od tých nižšie položených porastov. Vidíme, že aj v týchto porastoch teda bol smrek ako významná drevina, pritom jej podiel klesal, avšak najvýznamnejšou drevinou bola jarabina vtáčia, ktorej však tiež postupne podiel na zásobe klesal, čo bolo hlavne v dôsledku toho, že jarabinu poškodzuje jelenia a iná zver a postupne jarabina teda vypadávala z porastov. Vidíme, že dobre sa darí breze aj v nižších aj vo vyšších nadmorských výškach z toho dôvodu, že ona mala obrovské, určite ste si všimli, že tá breza veľkostne dominuje na tých pokalamitných plochách, veľmi rýchle rastie, zver ju nepoškodzuje, takže je tu takým, by som povedal, pánom tohto územia v oblasti pokalamitnej v Vysokých Tatrách. Urobili sme aj nejaké kalkulácie, čo sa týka zásoby uhlíka pred kalamitou. Vychádzali sme z lesného hospodárskeho plánu v roku 1996, kde máme teda určitý výpočet zásoby uhlíka po lesných porastoch, no a potom 15 rokov po kalamite v roku 2019, to je po tých výskumných plochách. Tu len okomentujem to, že väčšina tých porastov mala zásobu biomasy tak do 20 tón na hektár. Toto preskočím, len krátko komentujem, že sme v situácii, keď teda v roku 2019 tie porasty, mladé lesné porasty tvorili zhruba 10% zo zásoby, ktorá bola pred kalamitou. V súčasnosti je to vyššie číslo, by som odhadoval 15 až 20% toho uhlíka alebo biomasy sa vyskytuje na pokalamitnom území oproti porastom pred vetrovou kalamitou. Ale zhrnul by som najzávažnejšie poznatky, ktoré sme získali v rámci našho výskumu. Dôležité je, aby podiel borovice lesnej a smrekovca opadavého bol voči smreku čo najvyšší.
Tieto dve dreviny sú spevňovacie a zároveň s lepšiu odolnosť porastov proti väčšine škodcov. Čiže tieto dve dreviny sú veľmi dôležité, čo sa týka statickej stability lesných porastov a to je určitá dôležitá devíza do budúcnosti, aby sa vetrová kalamita v budúcnosti teda neopakovala v takom rozsahu, ako sa to stalo v roku 2004 a 2014. Asi si nepamätáte tie grafy, ale zopakujem, že ak by sme vylúčili ostatné dreviny a hovorili iba o smreku, borovici a smrekovci, tak vo vyšších nadmorských výškach tento pomer bol 1:2, čiže zhruba na zásobe, hovorím o zásobe dvakrát tej zásoby smreka ako tých dvoch drevín. V nižších polohách to bola 1:4. Čiže z tohto hľadiska drevinového zloženia a statickej stability by mali byť do budúcnosti oveľa odolnejšie porasty vo vyšších nadmorských výškach. Opačná situácia je v biodiverzite. Už končiť? Nie. Pardon. Čiže čo sa týka biodiverzity, tam bola opačná situácia, že priaznivejší stav je v lesných porastoch do 900 metrov, lebo tam je viacej druhov drevín namiešaných v odzovkách, ako je v tých vyšších nadmorských výškach. Čo sa týka budúcnosti, môžeme pravda, že predikovať, že to drevinové zloženie, čo sme zistili v súčasnosti, nebude také o pár rokov alebo desiatkách rokov, pretože tie prípravné dreviny budú postupne vypadávať, skôr vypadne jarabina, vtáčia, osika, vrba, než breza, pretože tie tri dreviny, čo som spomenul, sú silne poškodzované zverou, kdežto breza nie je atraktívna pre zver. Čiže breza tu ešte niekoľko desiatok rokov bude dominovať, avšak má kratšiu, pravda, že životnosť ako tie ihličnaté dreviny, smrek, smrekovec, borovica, takže o nejakých 50 rokov sa to zmení. No, môžem konštatovať, ja očakávam, že vlastne to drevinové zloženie a ďalšie charakteristiky porastové, ktoré sme zistili v súčasnosti, dávajú dobrý východzí stav do budúcnosti, že budú aj o nejakých 50 a viac rokov tieto porasty odolnejšie, ako boli tie smrečiny, ktoré padli v roku 2004 a 2014. Nebudem to nejak už rozvádzať. A čo sa týka uhlíka, už som povedal, že v súčasnosti tá zásoba biomasy, eventuálne uhlíka, je zhruba, tam dávam 1/10, ale v súčasnosti to môže byť už nejakých 15 až 20% zo zásob, ktoré existovali pred vetrovou kalamitou. No a čo sa týka budúcnosti, som taký mierny optimista, aj keď vravím, že ja som taký veselý skeptik. Myslím, že o nejakých 50 rokov sa takáto kalamita môže zopakovať, avšak v menšom rozsahu. Vetrové kalamity vznikajú takým spôsobom, neviem, či mi to kolegovia meteorológovia potvrdia, dívajú sa tak nejak s úsmevom, ale väčšinou, keď je silný vietor, tak je nejaké epicentrum, kde teda ten vietor má najväčšiu silu alebo rýchlosť. A potom sú tie marginálne časti, nejaké pásma toho pôsobenia vetra, kde teda nie je až taký silný alebo ničivý. Takže predpokladáme, že v budúcnosti, ak takáto kalamita vznikne, tak viac menej, hlavne v tom epicentre, nejak som tak odhadol nejakú elipsu, že tá kalamita bude hlavne v tej časti a možno skrz to, že ten vietor nebude v tých marginálnych častiach až taký silný ako v tej centrálnej časti, tak nedôjde až k takému poškodeniu tých porastov do budúcnosti. Ale to je môj predpoklad, ktorý platí možno za súčasnej situácie, čo sa týka klímy. Prebieha klimatická zmena, ktorá podľa mňa nevešti nič dobré a možno tá tatranská bora sa bude úplne ináč správať o desiatky rokov. Predpokladám, že bude ničivejšia ako v súčasnosti. A nakoniec nejaké fotky spred pár rokov vidíme to, čo som povedal, všetko zlé, nie na niečo dobré. Krásne vidíme na tie tatranské končiare a ako turisti môžeme byť spokojní. Ďakujem za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.